Zdravím lidi při mým druhým natáčení mýho vlastne serveru VOV s ním kámošem Kristiánem. Ahoj. Dobre, tak, minule sme skončili pri 4. leveli, Kristián je 4, ja som 4. Questy máme pobratý, môžeme ísť dál. Neviem, na aký ideme teraz. Ja idem za tebou, vyber si sám. Ideme na tú kocku zelenú? Alebo ten, ešte tam je aj jeden taký quest, že toto, iba otáznik. Ešte nie je otáznik nakoniec dáme, že? Tak najprv kocku a potom sa bereme rovno ten úkol, že? Iba. Ale... Dobre, tak, to je jedno ako. No, už mám jeden streborný. Si idem niečo kúpiť. No. Taký dosť kus. A to čo je za quest vlastne toto? Počkaj. Takých levov budeme zabíjať. Ale tam ešte niečo, 10 tých vecí a ešte 10. To tých levov ešte niečo pobrať? Hej, máš čas? Dívaj sa, čo už mám. Čo? Ja je to isté? Čarčky. Úplne dvojičky. Dívaj ho západ. Ja ho vádíš do ryti. Čo s neho treba? Počkaj, neber mi to, ja som sa toho mi nechaj. Ja ti pomôžem. Dobre, ja? Dobre, mám ho, počkaj, toto. Dobre, to sa dobre predá. Za 100 000. 100 000 goldov. Bude tu toľko tigrov pre nás? Ale to sa nepočíta, že? Keď zabiješ ty aj mne. To je škoda. Ja to mám nejaký iný hej, ale keď zberáš, tak asi nie. Vypadá, že aj keď ho zabiješ, tak proste ja mám jedného iba furt. Hej, lebo to musíme len brať, keď cipovi myslí. Ale aj zabíjať ich, ne? Nie, že zabitím to nie je nič, iba keď nech padnú tie cipovi. Aha, ukáže, ale druhú vec, ako máme brať? Počkaj. Žádnu to máš ty a ja čo? Vidíš dole? Aha. Rebar progress a ja progress. Potom sa ešte budem vytrénovať to jedno kúzlo a možno už viac ich tam budem mať, budem väčší level. Je tam viacej, ale stojí to tak. Ale ja som bohatý, ja mám jeden streborný. Ja som strašne bohatý. Bude tu toľko tých levov alebo tigrov, co to je za kurva? Lebo... Po 10 vecí? Neviem. 20 ich tu bude. No zabij ho, bože, co ideš kuďme? No, konečne. Ja mám po 4. Z jedného 5 a z druhých 4. Ty si blázon, to mám ja jednu a druhé máš ty. Ja, tak nič. Dve veci. Chápeš? No, už chápem. Ty máš 5, teraz je na 5, ja mám 5. Hej, tu ich ani není poradne. Ale poď tuto ku mne, tu je dosť. No, veľa, keď mi ich zabiješ. Vidíš tam dole, No ešte počkaj. No, poď. A jej, tu ešte 4 sú tu, vidím zatím. 4. By nám mohlo nejak výsť. Jo, ďalší level som. A padla mi toto zbraň. Mejsko 3 až 7. Oho, si zabil. Aké kladívko nemá, že? Aké pekné. Moje. Cipni. Je môj. Hajzel, jeden škrapava. To ti aj tebe padne podľa mňa, ešte tá zbraň. Nepadni. Padne, stavím sa. Ja už mám 9, teraz ak ho zabije, tak ja ti pomôžem. No tak keď všetko bereš?
Ja by som nemal, ale ja by som ťa dobehnul, všetko pobereš sa vidíš. Mi pripomínaš jedného kamaráda, jak som hrával Metin 2. Taký pán. Možno znáš jedného, ne? Jakého Paťa? Kantora. On bral všetko, co videl. Aj keď to nebol na ňo, to proste zobral. No vravel ti, že nic nemá. Neviem, to je blázon. A padnú mi 6-mestný bak. No tak môže tak. No tak jasne, ešte tebe to nedám. A ja ho mám taký červený, že? Čože? Čože, nepočujem ťa. Ešte mi 2 chýba, počkaj. Či tu je tým liebým? Ja ty si mi ho zabil, aj? Máš? Jo, ešte túto, ne? No. Zabil. OK, ale že by mi nechal to predať tí veci, to si pobere, že? Aha. Také veľké kladivo a také malé kladivo. Tak vedia, čím väčšie, tým lepšie. Škoda, že to je ako v Metinovi, šťukneš myšku, kde chceš ísť a pustíš klávesnicu. To je nápad. A tak niekedy, hej, keď ťa už bolia ruky, tak iba tak šťukneš a odpočívaš. 5. level, super. Teraz to počkaj, my sme si zebrali ešte ten otáznik, vráť sa. Nevadí, to potom odozdáme, ti to... No tak sme to tam mali rovno, sme tam mohli zebrať to. Nevadí. No a sa mi tam nechce, to je ďaleko. Ideme teraz do tej žltej kočky, hej? No, a až nakoniec úplne tam. Hej. Porobíme úplne všetky questy proste, že úplne všetky. Úplne. Že sa zapíšeme hneď do nejakej knihy najlepší hráči 2. Hej. Počkaj, jak si tu zistíš, že koľky tu hrajú práve hráči? Daj Alt F4. No jasne. Ale povedz fakt, jak sa to zistuje, vieš, že to nejak zistuje? O? Jako? O daj. No, a dal? Daj O, Aha, mám. a daj refresh. No, hrá tu práve, je tu najväčší level zatím 23, Paladin. Je. Vedri, tu je Vedri? Hej, to. Vedri, fakt Vedri, ale nemá tam trojku, no je tam napísané VE, tak neviem, či to je pravý on. A tu nejde dať trojka do toho. Je to on. Pozdravím. Vedri, haha. Náhodou on dobre hrá Kataklis. Počkaj ešte, kúkni sa tam, či tam je náhodou Gamecraft. Ale možno, že Falku fakt toča. Jak sú to? Počkaj, ja sa pozriem, nie, dobre? Jak sa volá iba povedz? Gamecraft. Gamecraft. Tak to tu Ne, iba je tu zatím on. A 23 je najlepší zatím zo serveru. A zatím 10 sme na týmto serveru zatím. sme prišli neskoro, preto je prvý. No, my sme ako nič dobehli ho. Prezident. Počkaj, idem si toto, questíky, nie, takto, predať veci idem, a tu je niekto, jednotka, Smart, nový sa tu vytvoril. Minecraft fakt tu podporil ten server, ten za chvíľku bude dosť ľudí. No a, to majú dobré s ním. Počkaj, ešte si už mám toto, 38, zase opasek už mám, Amorovi. Ja ho mám prísniky. Jaký už som zelen. A ja si tu. Počkaj, iba si hodím počkaj, tu je, ale ty si mi tam stal. Dobre, som vytrenovaný, počkaj. A teraz ja moc návara neviem vôbec, počkaj, toto viem, že si mám dať túto, keď som okúkával všeličo. Toto si mám dať túto. Toto by, a to máme asi všetko, áno. Až keď budeme no pôjdeme do tej žltej cipy. A stund by som si kde mal dať na tú trojku? Čo? Stundko, trojka, čo to je takéto kopito, kde by som si to mal dať? Ešte to stojí, kde chceš, ako sa ti to ľúbi. Mne sa to nijako neľúbi. O? To máš. Ja si to dám úplne na toto, na tý rovná sa. Idem si pozrieť Facebook, ne? No pozri. A ide, je dobre, hej, jasne. Mám nastavené, aby to bolo. A teraz ku jakému ideme tomu? Počkaj, ja uvidím, kde ty zastavíš, lebo už tu mám dva tí štvorčeky. Tak poďme na to ku prvému a potom ku druhému. Ku tomu bližšiemu poďme najprv. Idem. Lebo... A zeberieme potom ešte ten druhý. Mám zatím už len 2 strieborné, ale zase som si vytrenoval, som 5 level. Nahráme 6 ešte. Dobre sa to expí.
Vidíš to? Ale potom to bude ťažšie zase. Gamerman. Gamerman. Čo? Ako sa máš tam, nie? Hej, Tu te svine. hej. A mám. Ty zabíjaj si ju. Počkaj, idem toto, zabíjaj toto. Ježiš, ja som zabudol toto, sa na ňu rozbehnúť. A ja ti toto... A to úplne napadlo. Ja som si pustil Facebook, dal sa pozriem a som múlu. No, musíme také hlavy od nich brať. A meso ešte. Masko? Masko, aby si mohol niečo uváriť. Oni sami od seba na teba otočia. Dobrá, dál môžeme... Počkejte, mal som tu jenom niečo A také. tam my ideme točiť? Dobrá, zabíjame, ideme. Dál môžeme zabíjať. Ty vole, ty si ich tu všetky kurva zabíjal skoro. A tiež ako. Nic nenecháš, ani nic, normálne nic. Opa. Kámo, kedy ste našli? To svíňa. Áno, ty máš koľko toho? Ja 3-3. Ja mám 4-2. Ty si dobrý. No nie, viacej teraz mám. Počkaj, 5-5. Ja. A už mám boty vypadli. Dobre. Spínavé. Vedri ho dneska trhneme, vraj. No, Vedri ho trhneme. To máme záchvíľku. no dáme ho, my sme lepší než on. Je taká láma. No podaj by sa pozrel na toto video. 29, čo za to môže? Borovi. 23. 23 alebo 29, teraz som povedal vtedy. 23. A ďalší bug mi padnul. Koľko? Už mám 2. Si už sedmička? Nie, 6 vole bude, ty si koľkatka? Ja som teraz 6. A mám level, či mám toto, vlastne nemám, čo? A mám. Idem ti pomôcť teraz, hej, ty cigel. Dobre, ak chceš. Cigan jeden, čierny. To máš hodný. Posledného a mám to, dobre? A mám to. Tak teraz možno řeknu, že když uděláme tenhle quest, budeme končit. A dalším vlastně video začneme, my se jenom logneme a budeme začít úplně, kde jsme skončili. Půjdeme na další questy. A večer natočíme Minecraft. Áno. Dobre, som 6, dobre, tak quest plnený. Loučím se s váma, Kristiana naháňají 2 prasata. Ale... Můžete to vidět, nazdar.